Prajem vám príjemný dobrý deň. Vítam vás pri dnešnom videu. Video je zamerané na vysvetlenie nástrojov online marketingu, ktoré sú veľmi potrebné pre úspech na internete, pretože v dnešnej dobe je obrovská konkurencia v každom odvetví a preto dneska nástroje sú veľmi potrebné, aby vy ste sa dostali so svojou obchodnou príležitosťou na popredné miesta na Google, aby práve vašu obchodnú príležitosť si našli vaši záujemcovia, z ktorých sa neskôr stanú zákazníci. No a v tomto videu si vysvetlíme presné kroky, ako využívať správne nástroje pre podnikanie. Teraz si vysvetlíme v krátkosti prezentáciu, ktorá bude trvať cirka do 10 minút a potom už priamo v reále si ukážeme, ako jednotlivé nástroje fungujú, ako ich využívam ja. Pre tých ľudí, ktorí máte chuť si privyrobiť ďalší zdroj príjmu popri tom, čo robíte, ukážem vám, akým jednoduchým spôsobom sa dá získať ďalší príjem z kľudu vášho domova. Takže dáme si teraz full screen, prepneme si obrazovku, aby ste videli komplet celú obrazovku. No a čo je to vlastne online marketing, si vysvetlíme, ako online marketing funguje. V druhom kroku si predstavíme nástroje pre online marketing a v treťom kroku si povieme o virálnej blogovacej platforme od spoločnosti Empower Network. Online marketing je kľúčom k úspechu, dneska je hodne preferovaný od rôznych rečníkov, ktorí zarobili na týchto kurzoch obrovské peniaze. Ja pred týmito ľuďmi skláňam klobúk, sú to hlavičky ľudia, prišli s fantastickou myšlienkou, akurát ľudia toto musia všetko dať do praxe, aby im to fungovalo, aby to prinieslo osoch aj pre ich vlastné podnikanie, ale sú to fantastické myšlienky, ktoré ja vám teraz v krátkosti predstavím. Online marketing je marketing, ktorý funguje prostredníctvom internetu, využíva všetky nástroje, ktoré do seba zapadajú, tvoria jeden celok. Vysvetlíme si, čo je to pákový efekt, ako osloviť zákazníka bez toho, aby vy ste ho nemuseli oslovovať, aby on si našiel práve vás. Čiže získavame zákazníkov, budujeme si s nimi vzťahy. Dneska vzťahy sú veľmi dôležité, pretože ak sú vytvorené vzťahy medzi vami a vašim obchodným partnerom, tak neskôr z týchto vzťahov môže vzniknúť váš zákazník. Využívame dneska hlavne aj sociálne médiá. U nás hodne preferovaný je Facebook. Ďalej využívame sociálnu sieť Twitter, LinkedIn. Využívame YouTube. Prednedávnom som pozeral, alebo počúval som v rádii takú reportáž, že čo sú najvyhľadávanejšie názvy na internete a je to práve YouTube. Čiže YouTube je taktiež veľmi dôležitý, pretože na YouTube si vás nájdú vaši záujemci. Ľudia dneska veľmi radi pozerajú videá. Dá sa to krásne prepojiť s Google+. Využívame Google Hangouts. Google Hangouts je to služba, ktorá je bezplatná, je to služba, ktorá je od spoločnosti Google a pokiaľ vy potrebujete komunikovať s vašimi obchodnými partnermi, s vašimi zákazníkmi, tak dajú sa cez Google Hangouts robiť konferencie. Môžete robiť konferencie buď v úzkom kruhu, alebo pokiaľ chcete, môžete túto konferenciu aj zdieľať na YouTube, čiže táto konferencia môže byť sprístupnená verejnosti. Ja osobne využívam Google Hangouts, ďalej používam Google Analytics, pretože analytiky sú veľmi dôležité. Vy potrebujete mať prehľad o návštevnosti vašej stránky, potrebujete mať prehľad, v akom reálnom čase prišli na vašu stránku, ako dlho sa zdržali na vašej stránke, z akých zdrojov prišli na vašu stránku, či už to boli sociálne siete, alebo to bol YouTube. Takisto na YouTube máte možnosť sledovať analýzy, čiže máte komplet prehľadnosť o návštevách. Veľmi dôležité veci. Autoresponder. Autoresponder je veľmi dôležitá vec. Všetky tieto veci sú dôležité a jeden do druhého zapadajú a pokiaľ človek vynechá jeden článok, tak nevznikne nám ucelený celok marketingových nástrojov. Čiže ak chce človek ušetriť peniaze, tak v tomto smere
nemá význam šetriť, pretože šetrí človek na nesprávnych miestach. Autoresponder je spoplatnená služba, prvý mesiac od spoločnosti, ktorú využívam ja, GetResponse, je zadarmo, potom táto služba stojí cirka na evra, to vychádza do 11 eur, čiže je to úplne v pohode investícia v porovnaní, čo vám to môže priniesť do budúcna zákazníkov a zároveň váš zisk. Takže na týchto miestach určite nešetrite. Autorespondery ponúkajú možnosť vytvárať kontaktných formulárov. Kontaktné formuláre vy umiestňujete na vaše webové stránky, alebo na blogy, ku ktorým si za chvíľočku povieme, a prostredníctvom kontaktných formulárov sa vám zbierajú vaši záujemcovia. Využívame aj landing page, čo sú veľké zachytávacie stránky, dizajnovo sú krásne, vy si môžete vytvoriť landing page presne podľa vašich predstav prostredníctvom kontaktných formulárov ako aj landing page. Vy získavate záujemcov o vašu obchodnú príležitosť, kde potom sa nadstavia kampane a odchádzajú vašim záujemcom tzv. Informačné buletíny, nazývame ich aj newslettere. V newsletteroch popisujete krok za krokom vašu obchodnú príležitosť, vaše produkty, ktoré im ponúkate, čiže informujete ich o vašich službách. Nikdy ten predaj s cudzým človekom sa neuskutoční na prvý krát, čiže pokiaľ vy sa nepoznáte s tým človekom, tak nemôžete pristúpiť hneď k samotnému obchodu, ale musí vzniknúť určitý vzťah, určitá dôvera. Tá dôvera sa buduje sa práve na základe týchto informačných letákov, týchto newsletterov, ktoré mu odchádzajú v pravidelných časových intervaloch do jeho mailovej stránky, a na základe týchto informácií už ten potenciálny záujemca sa rozhodne, či už bude si od vás kupovať dané výrobky, alebo či pôjde s vami do spolupráce. Pokiaľ chcete nahrávať videá, tak ich môžete umiestňovať na YouTube, môžete ich umiestňovať na livestream, sú to bezplatné služby, voláme to video hosting, je to ukladací priestor. Ja osobne využívam aj jedno, aj druhé pre nahrávanie videí. Teraz momentálne používam livestream, umiestňujem video priamo na tento livestream, ovládanie je veľmi jednoduché. Ďalej pre nahrávanie obrazovky sú rôzne zadarmo programy, kde vy môžete nasnímať vašu obrazovku. Ďalšia vec, ktorá je zadarmo, je PowerPointové prezentácie, pokiaľ chcete robiť. Ja používam tento program, ktorý sa volá Prezi, čiže môžete vytvárať aj takéto rôzne kruhy, premiestňovanie obrázkov, je to také aj krajšie, zaujímavejšie. Čiže toto všetko vám viem zabezpečiť úplne zadarmo. Dôležitá vec pre vyhľadávanie na internete, na Google, sú SEO. SEO sú to optimalizácie pre vyhľadávače. Google vyhľadáva vaše obchodné príležitosti podľa kľúčových slov. Rozdiel medzi webovou klasickou stránkou a medzi virálnym blogovacím systémom, ku ktorému si za chvíľočku povieme, je v tom, že webová stránka klasická je statická vec, je nepohyblivá, a u virálneho systému sa píšu príspevky. Čím viac sa píše príspevkov, článkov, tým viac je kľúčových slov, a týmto spôsobom vy získavate popredné miesta na Google. Preto aj ja, aj moji kolegovia sme za veľmi krátky čas dosiahli z absolútnej nuly popredné miesta na Google. Správne kľúčové slova vyhľadávame prostredníctvom Google AdWords, vyhľadávame ich prostredníctvom služby S-Click, sú to všetko bezplatné služby. K tomuto všetkému vám viem poskytnúť bezplatné výukové videá, pokiaľ sa rozhodnete s nami spolupracovať a využívať online nástroje. Virálny marketing. Virálny marketing je to fantastická vec, ktorá mňa osobne veľmi oslovila. Je to vec, ktorá má obrovskú budúcnosť. Je to nástroj, ktorý
sa šíri prostredníctvom internetu bez vášho pričinenia a virálny marketing, je to v preklade vírusový marketing, je obľúbený vďaka možnosti spustiť marketingovú kampaň jednoducho s pomerne nízkymi nástrojmi. Ako som spomínal, všetky nástroje sú bezplatné. Jediné dve veci, ktoré sú spoplatnené, je automatický odpovedač so záchytnými kontaktmi na jeden mesiac. Prvý mesiac zadarmo, ďalšie mesiace sa platí cirka do 11 eur, čo je úplne v pohode investícia. Ďalej využívame blogovaciu platformu od Empower Network za 18 eur, čo je taktiež investícia úplne minimálna v porovnaní so ziskami, aké vám to prinesie. A vírusové marketingové kampane sú dobre cielené a sú s veľmi dobrou odozvou, keďže oslovujú práve tých ľudí, ktorých majú osloviť. A hlavnou výhodou je teda oslovenie veľmi veľkého počtu ľudí pri nízkych nákladoch. Ak ste robili nejaký druh obchodu, sieťový marketing trebárs, tak viete, aké veľké úsilie človek musí vynaložiť, pokiaľ získa obchodných partnerov alebo pokiaľ získa svojich zákazníkov, pokiaľ cestujete za vašimi potenciálnymi zákazníkmi, stojí to veľmi veľa času, stojí to veľa peňazí a ten efekt nie je koľko razy taký, aký by sme boli spokojní. Čiže sú veľmi vynaložené náklady spojitosti na dosiahnutý výsledok. Kdežto prostredníctvom virálneho blogovacieho systému vy oslovujete o mnoho väčší počet ľudí, vy denne môžete oslovovať 100 ľudí, tisícky ľudí, to v klasickom oslovení nemáte šancu osloviť toľko ľudí a získavate výlučne návštevníkov, výlučne potenciálnych záujemcov, tých, ktorí prejavia záujem, čiže nestrácate čas s ľuďmi, ktorí vás odmietajú a nemajú záujem o vašu obchodnú príležitosť. Virálna blogovacia platforma od spoločnosti Empower Network. Prečo vlastne od spoločnosti Empower Network? Ja keď som na internete googlil, tak som vyhľadával spoločnosti, ktoré sú najlepšie na svete a v tom čase, v máji 2013, na prvom mieste bola spoločnosť Empower Network. Nachádza sa aj dneska na prvých miestach na internete do všetkých spoločností. Vzhľadom k tomu, že mesačne dosahuje návštevnosť takmer 35 miliónov ľudí na stránky a dokáže osloviť veľmi veľa záujemcov a získať zákazníkov a dostať práve váš blog na popredné miesta na Google, čo je veľmi dôležitá vec, pretože dôležité je to, aby na tom internete tí ľudia si vás našli v dnešnom svete obrovskej konkurencie. Empower Network používa vlastnú blogovaciu platformu, do ktorej investovala v tomto roku 2013 3,2 miliónov amerických dolárov. Vytvoríte si profil ďaleko rýchlejšie ako na WordPresse, ďaleko rýchlejšie ako na Facebooku a iných sociálnych sieťach. Ovládanie je veľmi jednoduché, my si to aj ukážeme v praxi. Zvládne to aj človek, ktorý vôbec nie je počítačovo zdatný, ale my sme spravili ku všetkému výukové videá, čiže tieto veci vám odozdáme. Máte možnosť využívať nespočetné množstvo blogov, čiže nemáte len jednu stránku, môžete mať niekoľko tých stránok za jeden poplatok 18 eur, čo je úplne smiešná suma. Neobmedzené množstvo SEO môžete vytvárať, čo sú kľúčové slova pre optimalizáciu vo vyhľadávačoch. Máte možnosť vytvárať neobmedzené množstvo článkov a máte vysokú konverziu návštevnosti na vaše stránky. Ja osobne mám 3 blogy za jeden poplatok 18 eur, čiže je základný, potom mám vytvorený blog zo života niečo a taktiež o zdraví, aj keď sám nepropagujem nejakú firmu o zdraví, ale píšem tam o rôznych produktoch, čo sa týka zdravia. Funguje to tým spôsobom, poviem príklad, vy predávate oblečenie, alebo vy predávate produkty zdravej výživy, alebo predávate dovolenky, alebo akýkoľvek druh obchodnej činnosti máte. Túto obchodnú činnosť vy si umiestnite na váš blog a budete písať o vašej obchodnej príležitosti. Čiže jedna tá vec bude zameraná na vašu obchodnú príležitosť. Vytvoríte si tam tzv. Podblogy, čiže sú to subdomény, ktoré budú napríklad smerované o zdraví, zo života, z politiky a akákoľvek zaujímavá činnosť, ktorá vás napadne, môžete si vytvárať nespočetné množstvo blogov. No a celé to proste funguje tým spôsobom. Ľudia dnes na internete
si podávajú informácie, ktoré sú väčšinou zamerané buď v pozitívnom alebo negatívnom zmysle. Ľudí na internete, obzvlášť na Facebooku, keď to tak sledujem, a dáte mi určite za pravdu, dnes ľudia propagujú svoje obchodné príležitosti, dávajú ich zdieľať širokému okoliu, prakticky okoliu svojich známych, a málo kedy nájdete, že niekto im to lajkuje, že sa im ich príspevok páči, ich obchodná príležitosť. Väčšinou im to lajkujú ľudia, ktorí sú ich privrženci, a zdieľať tento príspevok už nezdieľa absolútne nikto tú ich obchodnú príležitosť. Virálny marketing je zameraný práve na opačný systém prilákania zákazníka a funguje tým spôsobom. Vy napíšete nejaký zaujímavý článok o zdraví. Poviem príklad, teraz sa hodne preferuje a začína sa preferovať liečba vitamínom C, v Čechách už dosť rozbehnutá pri onkologických pacientoch, takisto už aj u nás na Slovensku a kdekoľvek vo svete na pomoc pri liečení tejto choroby. No a vy keď napíšete takýto príspevok, vy ho dáte na svoj blog, môžete tam dať k tomu aj video, ak je dostupné na internete, a vy tento príspevok dáte zdieľať, poviem príklad, na Facebook. Ľudia samozrejme tento príspevok veľmi radi zdieľajú medzi svojimi priateľmi, tým pádom váš príspevok ide medzi kvantum ľudí, medzi množstvo ľudí a ľudia začnú čítať vaše príspevky. Týmto spôsobom vy ste dostali vďaka tomuto príspevku ľudí na svoj blog. Niektorí z týchto ľudí si však všimnú, že na vašom blogu sa nachádza vaša obchodná príležitosť. Oni si kliknú na túto vašu obchodnú príležitosť a začnú sa o ňu zaujímať. Na vašej stránke sa ďalej bude nachádzať, na vašom blogu sa ďalej bude nachádzať kontaktný formulár, kde návštevník vášho blogu si zadá e-mail a následne budú odchádzať kampane, čím si budujete s týmto vašim záujemcom vzťah. Čiže je to oslovenie zákazníka potenciálneho z úplne opačnej strany. Čiže vy mu nepredávate nič, ale ten váš návštevník blogu si sám začne vyhľadávať záujem o vašu obchodnú príležitosť, čo je úplne iný postoj. Dneska máme veľmi veľa spokojných zákazníkov, ktorí využívajú blogovaciu platformu od Empower Network, takisto využívajú ďalšie potrebné nástroje online marketingu a pribúda čím ďalej viac a viac ľudí, pretože dneska ľudia chápu, že potrebné sú tieto nástroje pre úspech na internete. Na internete dneska sú milióny, miliardy ľudí a vy môžete svoj obchod robiť medzinárodne, čo je obrovská výhoda, pretože vy si môžete váš obchod posunúť do rôznych krajín sveta, pokiaľ vaša firma sa nachádza v danom štáte. Čiže virálna blogovacia platforma, vaša kampaň môže ísť do Nemecka, môže ísť do Maďarska, môže ísť do Anglicka, do Ameriky, proste do celého sveta. Môžete budovať váš obchod medzinárodne, obrovská výhoda. A môžete mať spokojných zákazníkov, môžete mať vašich obchodných partnerov. Tak, poďme si teraz ukázať priamo v praxi, ako to funguje. Čiže prvá vec, ktorú ja využívam, je blogovacia platforma Empower Network. Som z toho veľmi nadšený a používam Google Chrome, čiže máte to potom preložené do slovenského alebo do českého jazyka. Prihlásite sa prostredníctvom vašeho užívateľského mena, vášho hesla. To si tiež ukážeme. Vstúpite priamo do vašej stránky. Ja som dal zväčšenie obrazovky, aby to bolo dobre viditeľné. Príspevky sa píšu veľmi jednoducho cez perečko. Dáte si názov nejakého príspevku, poviem príklad, propagujete nejaký produkt o zdraví, napríklad dneska je hodne preferovaná aloe vera. Aj na internete máme dneska plno aloe very. Tunak si napíšete nejaký text, nejaký popis. Do tohto okienka môžete tam samozrejme pridať video. Video sa pridáva jednoduchým spôsobom. Kliknete na video. Buď máte video vo svojom počítači alebo vo vašej galérii, alebo ho môžete priamo stiahnuť z YouTube. Čiže ideme na YouTube.
nájdeme si nejaké video aloe vera zamerané, alebo môže to byť dovolenky, alebo môže to byť akákoľvek vaša obchodná príležitosť, je to úplne jedno. Napríklad aloe vera príprava, toto som napríklad našiel. Príroda poskytuje nám všetko, čo potrebujeme pre dobré zdravie. Dáme si zastavenie, dáme si zdieľať. Teraz nám tu vygeneruje sa link. Tento link jednoduchým spôsobom len okopírujeme, vrátime sa do Empower Network na blog, dáme si pravé tlačítko na myške, dáme si vložiť, pridáme média a vaše video sa zobrazí už priamo v okienku. Dáte si ho prehrať. Príroda poskytuje nám všetko, čo potrebujeme pre dobré zdravie. Jedlo, vodu, lieky. Pritom sa v skutočnosti veľmi vzdialujeme od prírody, a to s každým pokrokom vo vede alebo v medicíne. A hoci oficiálne správy hlásajú, že sme zdravší, ľudia na celom svete sa stávajú viac a viac závislými od liekov a iných chemických prípravkov, aby uspokojili svoje zdravotné a osobné potreby. Táto rastúca závislosť je príčinou toho, že mnohí z nás hľadajú jednoduchšie, prírodné a časom overené metódy, aby sme dosiahli celkové dobré zdravie a krásu. Koncom 70. rokov vznikla spoločnosť založená na myšlienke, že ľudia môžu vyzerať a cítiť sa lepšie, ak znovu objavia jeden. Potom jednoduchým spôsobom sa to len dá publikovať, vybere sa. Aha, vidíte, už tu máte priamo aj vytvorené SEO optimalizačné slova pre vyhľadávanie. Tu keď bude nejaký text, zobrať sa nejaký text, tu sa dá dopísať ďalšie kľúčové slova, ktoré si vyhľadáte, a tento blog potom umiestnite trebárs do blogu o zdraví, vyberete si kategóriu, kde bude tá kategória vytvorená. Ak ešte ich nemáte, tak vytvoríme si ju aloe vera, dáme si pridať túto kolónku a už ide do aloe vera. Ja to teraz nedám publikovať, pretože tento príspevok nie je dokončený, ale pokiaľ by ste ho chceli publikovať, tak dáte len publish, čiže publikovať, a už ide automaticky do vášho blogu. Hej, čiže publikovanie klikneme. Dobre, pozrieme sa teraz na náš blog. Čiže takto vyzerá základný blok. Môžeme to aj zväčšiť, aby to bolo dobre viditeľné. V čiernom sa nachádzajú stránky a na pravej strane sa nachádzajú príspevky. Vy píšete vo vašom rodnom jazyku, či je to slovenský jazyk alebo český jazyk, alebo pokiaľ chcete robiť obchod v Maďarsku a viete po maďarsky, môžete opísať v maďarčine, v ruštine, v akomkoľvek inom jazyku. Môžete mať niekoľko tých blogov, čiže ja mám ďalší blog, ktorý je zameraný na zo života. Zase si spravíte pekne preklik. Zase to môžeme trošku zblížiť. Hej. A už je blog zameraný na príspevky zo života. Pokiaľ vám sú blízke, tak to môžete písať. No a potom už môžete si vytvárať ďalšie a ďalšie blogy. OK. Ja mám ešte vytvorený blog zameraný na zdravie. Zväčšíme si to zase trošku. OK. Takže zase, hej. Tunak bol zaujímavý článok, exkluzívny a šokujúci rozhovor s bývalým riaditeľom farmaceutickej firmy o tom, jak sa chovajú lidé. Takže zase bol to aktuálny článok, aktuálny Do Prahy přijel zrádce farmaceutického průmyslu. John Gratan, bývalý vlivný zaměstnanec farmaceutické. Dal som to zdieľať a vďaka tomuto článku si ma našli ľudia na internete, čítali môj blog. Niektorí z nich potom začali sa zaujímať o Empower Network, zase klikli si na Empower Network a presmerovalo ich to priamo na môj blog.
Ďalšia vec, ktorú využívam, je YouTube. Je to video hosting, kde si umiestňujete vaše videá. Zase som tu dal trošku zväčšenie. Za tento veľmi krátky čas som mal takmer 2000 pozretí, 1914 pozretí. Na tento blog na YouTube som umiestňoval video, toto malo 105 pozretí, toto malo judo konkrétne 37, toto malo 216 pozretí. Pod každým týmto videom vy si umiestňujete. Prajem vám príjemný dobrý deň, vítam vás. Hej, túto slečnu. Vy si umiestňujete ďalšie informácie, čiže pokiaľ toho vášho záujemcu, ktorý zhliadne toto video, zaujme táto vaša obchodná príležitosť alebo produkt a chce ďalšie informácie, tak vy umiestňujete tzv. Záchytný formulár. Ja som dal konkrétne landing page, čo je veľký záchytný formulár, klikneme naň a pozrieme sa, ako vlastne vyzerá. Takže ešte raz dáme si napríklad zastavíme, my nás to neruší. OK, to zastavíme taktiež. Čiže klikol som na tento link a zobrazil sa mi kontaktný formulár, kde návštevník si zadá svoje meno, priezvisko, e-mailovú adresu a následne dá go a odchádzajú mu newslettere, čo sú informačné kampane. Dobre, takže ideme do GetResponse. Ja osobne využívam GetResponse, prvý mesiac zadarmo táto služba, potom stojí 11 € cirka, záleží na kurze. Prihlásite sa, pod videom sa bude nachádzať link, takže môžete to kľudne využiť. Hej, zase si dáme preložiť a máte tu na komplet možnosť vytvárať si kontaktné formuláre, webové formuláre, čiže dáme napríklad vytvoriť nový. Máte tu na širokú ponuku, 164 ponúk vytvorenia si kontaktných formulárov, môžete si meniť farby, ide vianočné obdobie teraz, takisto, hej, keď sa vám ľúbi, dáte použiť, môžete si zmeniť. Sync up si zmeníme na potvrdiť, použijeme, keď sa nám ľúbi, prechádzame ďalší krok. K tomuto máme samozrejme vytvorené výukové video, čiže viem vám ho taktiež potom poskytnúť úplne zadarmo, pokiaľ sa rozhodnete využívať tento GetResponder. Ja hodne využívam landing page, čo je veľká záchytná stránka, mám vytvorené dve zatiaľ landing page. Túto spodnú nástroje online marketingu som vytvoril pred 9 dňami a za tých 9 dní je 485 videní, návštev, z toho bolo 399 úplne nových a z týchto vzniklo 54 ľudí, ktorí sa zapojili už do kampane, čiže 11,13%, čo je vynikajúca štatistika. Pre hromadné odosielanie e-mailov využívam ja konkrétne službu MailerLite, kde vy odosielate newslettere, ak máte vytvorenú už databázu ľudí, tak im odosielate hromadné newslettere, kde si taktiež môžete preveriť následnú štatistiku, počty kliknutí a tak ďalej. Takže k tomuto taktiež, pokiaľ budete mať záujem, viem vám poskytnúť informácie bezplatne. Dôležitá vec pre analýzy je analýza publika.
využívam ja osobne Google Analytics, je to bezplatná služba od spoločnosti Google, kde vy si prepojíte váš blog s vašou stránkou, z Google Analytics, a vy presne viete odsledovať počet návštev v reálnom čase, z akých sociálnych sietí, z akých krajín sa vám ľudia prihlásili. Čiže je to krásne všetko prehľadné. O YouTube sme si hovorili. Pre nahrávanie videí ja používam Livestream, je to bezplatné, video tam je zhruba tých 30 dní. Potom je to už spoplatnená služba, pokiaľ ju chcete využívať. Dajú sa tu narobiť taktiež priamo živé vysielania, ktoré máte úplne zadarmo. Ďalej používam Google+. Google Plus je bezplatná služba od spoločnosti Google. Na Google Plus vy môžete umiestňovať svoje videá, môžete umiestňovať svoje príspevky, taktiež sa môžu zdieľať medzi ľudí. Dajú sa robiť cez Google Plus, dajú sa robiť priamo konferencie cez Hangouts, ktorý sa nachádza tu na pravej strane. Môžete robiť Hangouts otvorený pre verejnosť, alebo môžete robiť súkromnú konferenciu pre vašich blízkych. Ovládanie taktiež veľmi jednoduché. Pokiaľ nebudete vedieť, naučíme, není problém. Využívam ďalej sociálnu sieť LinkedIn, ktorú mám prepojenú s Twitterom, so sociálnou sieťou Facebook. Čiže vy potrebujete byť proste všade, či je to YouTube, či sú to sociálne siete, a všetkých týchto ľudí smerovať priamo na váš blog. Hej, kde sa tí ľudia budú zlukovať, následne tam umiestniť záchytné stránky a už odchádzajú kampane. Čiže LinkedIn, ďalej využívam Twitter, to je ďalšia sociálna sieť, kde umiestňujem svoje videá. Prajem vám príjemný dobrý deň a vítam vás. Okay. Dobre, to by bolo zatiaľ všetko. Čo sa týka online nástrojov, pokiaľ by ste sa rozhodli, že chcete aj spolupracovať s nami, tak Empower Network, si môžem takto pekne vymazať. Empower ponúka za doporučenie 100% provízie. Ja som sa rozhodol s touto spoločnosťou spolupracovať naplno od začiatku októbra tohto roku 2013, čiže je to veľmi krátky čas a v priebehu 2,5 mesiaca som bez oslovovania ľudí, bez kontaktovania ľudí vybudoval zákazníkov, obchodných partnerov a môžem vám to aj ukázať. Dosiahol som zatiaľ mesačný príjem $1325. Ja si myslím, že na začiatok je to OK, bez toho, aby vy ste fyzicky niekoho oslovovali. Na Evra to vychádza cirka, záleží na kurze, okolo cez 1000 eur. Hej. A pritom moje mesačné náklady sú 18 eur, čiže $25 za blogovaciu platformu Empower Network a 11 eur za využívanie automatických odpovedačov GetResponse a ostatné veci využívam zdarma. Čiže Empower vypláca 100% provízie, vypláca ich na vlastnú elektronickú peňaženku, e-walletku, ktorú máte v jazyku slovenskom. To som ostal aj ja veľmi príjemne prekvapený. Môžete si požiadať o Mastercard, je to taká strieborná karta, na ktorú vám chodia peniaze. S touto kartou môžete peniaze vyberať z bankomatov a môžete s nimi platiť kdekoľvek, v ktoromkoľvek obchode, na benzínových pumpách, je to jedno. Takže, až vás toto video zaujalo, pod týmto videom sa nachádzajú dva registračné linky. Prvý je registračný link do Empower Network na zakúpenie si blogovacej platformy. Ukážem vám, akým spôsobom sa môžete zapojiť. Chvíľočku, nech sa nám to načíta.
ešte chvíľočku. Čiže buď na blogu, alebo priamo na ten link, keď si kliknete, zobrazí sa vám formulár. Vypisovanie je veľmi jednoduché. Užívateľské meno bude užívateľské meno, ktoré bude na vašom linku hore. Čiže ja som dal svoje krstné meno, priezvisko, všetko sa píše bez diakritiky. Užívateľské meno, ja som si dal Ľubomír Kadlčík s malými písmenkami, bez medzery, bez diakritiky. Potom zadáte vašu e-mailovú adresu, tu nám môžeme dať, teda vám to aj ukážem akým spôsobom. Tu nám dáme heslo, tu nám ho potvrdíme. Tu príde vaše krstné meno, takisto bez diakritiky, vaše priezvisko, vaša adresa, mesto, štát. Teraz nepíšeme, pretože keby sme ho rozklikli, ukáže nám americké štáty. Dáme si najprv poštové smerové číslo, potom si vybereme krajinu, vyberete si buď Slovensko, alebo vyberete si Českú republiku. Čiže dáme Slovakia, ešte ju musíme nájsť. Chvíľočku. No, hľadám. Tu je Slovensko, alebo Česká republika. Potom tento štát sa nám zmenil na province a tu napíšeme názov kraja. Telefónne číslo príde v tvare, ak je to Slovenská republika, 00420 1 915 958 764. Ak je to Česká republika, dáte 00420. Ďalej príde číslo kreditnej karty, bezpečnostný kód, CV, expirácia, mesiac. Dáte potom súhlasím a dáte kúpiť. Hej. Následne sa môžeme spojiť a všetky ďalšie veci už vyriešime spoločne. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, prajem vám príjemný deň a teším sa na komunikáciu s vami. Dovidenia.